Takže čaute, zdravíme vás. Takže chceli by sme vám povedať, prečo vlastne vznikol film Kamil, ale dovolte sa nám predstaviť. Ja sa volám Jan Bihári a vedľa mňa je Vládko Pútik a spolu sme vytvorili vlastne film o Kamilovi Polakovičovi. Nesmieme zabudnúť na René Lužicu. Samozrejme, on s nami spolupracoval. Samozrejme, presne, takže ho zdravíme. A bol to vlastne taký dozor, taký garant. Ten, kto nevie, kto je pán profesor René Lužica, je to človek, ktorý vlastne stál za dokumentárnym filmom Deti vetra, ktorý poznajú asi všetci. A prečo vznikol Kamil ako film, fenomén Kamil, alebo film o Kamilovi Polakovičovi? Tu nám máme režiséra, ja som vlastne tento film produkoval a tento film je o neskutočnom človeku, ktorý bol jeden z nás. Bol to Róm zo Slovenska, zo západného Slovenska, z Trnavy, ktorý ten svoj trnavský štýl a svoju osobnosť vlastne preslávil po celom svete. Tak, tento dokumentárny film, alebo dá sa povedať filmový dokument, vznikol na základe Kamila. Pretože Kamil, keď ešte žil a boli sme raz u neho, sedeli sme spolu, rozprávali sme sa o veciach, tak nám navrhol, že či by sme mohli nahrať film o ňom, nejaký dokument. Keď sa stále to udalo, že odišiel, tak sme si na to spomenuli a to proste zrealizovali. A musím podotknúť, že vybrali sa perfektné lokalizácie, uvidíte vo filme strašne veľa zaujímavých ľudí, zaujímavých muzikantov a hlavne uvidíte Kamila ako človeka, ktorého ste možno poznali iba z hľadiska hudby, ale teraz ho spoznáte aj úplne z tej ľudskej a možno aj športovej, alebo kto vie, akej stránky. Dozviete sa tam strašne veľa vecí. Sme veľmi radi, že ten film vzbudzuje vášne, ľuďom sa páči a určite sa bude páčiť aj vám, vy, ktorí teraz sledujete nás dvoch. Takže to trio René Lužica, pán režisér Vladimír Pútik a ja stojíme za filmom o Kamilovi Polakovičovi, kráľovi rómskych piesní a samozrejme všetky srdečne pozývame na Medzinárodný filmový festival do Prahy. Majte sa krásne, ahojte.